Krásny večer. Tak, dovolte mi, aby som sa vám takto prihovoril. Dnes sme mali extrémne skvelý deň s novou rečou a dostali sme pozvanie aj s Davidom Tomáševským, ktorému aj touto formou veľmi pekne ďakujem, že prijal pozvanie a prišiel z Poľska do Košíc, do STVR 2, kde sme naživo mohli porozprávať o našom tréningu, o tom, ako vlastne celú vec vidíme a ako to je. A boli to neopísateľné pocity a emócie a dúfam, keď ste to videli, že sa vám to páčilo a keby ste si to chceli pozrieť, tak to bude na YouTube kanáli Nové reči a opäť sa mi potvrdila jedna vec a to je tá, že keď v niečo veríte, tak si za tým choďte, lebo sa vám to podarí. Len si musíte veriť. Pekný večer.